Toto to bude slúchať. In third place, smoky street food. No. Sleduješ epizódu Deň a noc Smoky, Pineapple Mníchov, časť 2. Vráťme sa teda v čase a poďme sa pozrieť, ako to celé prebiehalo. No, na rozdeleniu na buzeráku. Ich číslo bolo 22, ich plater mal cenu zlata a všetci ostatní to vedeli. Istú hodinu sa pre posledný kus hovedzej hrude pobil aj sám anjel s Luciferom. Prosím, nechajte si to ale pre seba. No a nasledujúcich pár hodín a dní to vyzeralo nejak takto. Nálada bežala v plnom prúde. Prišiel čas aj na hodnotenie, kde porota okúsila tú slasť, ktorú smoky pripravili. Aj keď prvé miesto vyhral Karfiol, každému je jasné, kto je víťazom. A hneď z Mníchova o tom šli presvedčiť aj bratislavskú tržnicu.